musí splniť svoju misiu. Čo chceš? Čo odo mňa potrebuješ? Peniaze nemám. Rozprávaj, kolik jebe, neviem. A to nie je moja chyba. Hej, čo robíš? Hej, prosím ťa, hej, čo sa ti stalo? Ten mi ale riadne dá. Si dosť zbitý. Kto to vlastne bol? Ja neviem, bo mal na sebe čiernu mikinu. Čo si mu spravil? Dal som mu pesťou medzi nohy, ale potom ma začal naháňať. Vlážeš prosím ťa chodiť? Neviem, asi nie. Počkaj. Ďakujem ti. Kade ideš? Kade ideš prosím ťa? Hore idem. Nemusím ísť domom, ale utekal tam aj ten zvláštny človek. Ešte som ho trochu videl. Bol v čiernom, že? Hej, bol. Kámoško, tak sa drž, choď asi k doktorovi. Ja musím stať to. Ale kto vlastne si? Volám sa Paťo. No, už išiel. Chudák. Boh vie, kto to bol.